Práve som v úplnom centre mesta Baalbek. Najväčšie rímske pamiatky na svete. Toto predo mnou sú pozostatky veže. Toto sú pozostatky Jupiterovho chrámu, takéto stĺporadie. A toto je akoby námestie tohto mesta. A ja stojím na oltári, kde obetovávali obety Bohom. Pozrite sa na tie obrovské kamene. Čauky priatelia, kto ide s nami do Libanonu zažiť tieto prekrásne, famózne pamiatky stredovekého sveta, ktoré v Európe nenájdete, alebo ich nájdete, ale sú preplnené turistami. A tu sme skoro sami. Slovenka som jediná, našla som 4 Čechov. Celkom poklad v púšti. Peťo, koľko meriaš? Budu vůbec slyšet? Áno, počujeme ťa. Dá to docela fušku, oběhnout to celý sem nahoru v tomhle horku. To dá fušku, ale ty máš sám asi 1,90 m a tie stĺpy majú tak 20 metrov každý, čiže to je tak 10 krát Peťo. Jeden stĺp. Neuvěřitelný, kolosální. Jo.